V rozprave vystúpi pán poslanec Pročko ako prvý. Dám predstavku. 5-minútová predstavka. 5-minútová. A pristúpime k hlasovaniu zákona ako o celku. Uveďte prosím hlasovanie. Super! Toto sú oni, toto je výkvet. Mafiánsky výkvet. Mafiánsky výkvet. Ty si aspoň kravatu kúp normálnu. Toto je tá kuderka, čo mi trhala papier. Vidíte, poznáte ju? Potom si dopíšeme adresu, aby sme vedeli. Všetko, toto je ďalšia premotivovaná, prišla ma natáčať. Áno, jasné. Dobre, choď heď. Ale ja som čo som urazil, čo tam premotivovaná, ale choď do riči. Ale choď, prež neobťažuj ma, čo si? Čo si, uchylná, alebo čo? Si uchylná, alebo čo? Čo tu po mne ideš, ha? Sa tu netlač na mňa, ty chudera. Vieš čo, ty vieš, čo si môžeš brať do papule tvojej mafiánskej Pavlinku? Vieš, čo si môžeš brať do papule? Takže tuto to vidíte. Ty si chudera, však jasné, že si chudera. Však sa tak správaš, tlačí sa tu na mňa. Čo som ti ja? Počúvaj, tlač sa tam na tých tvojich ožranov. V mafie sa správaj, k nej sa správaj, dobre? A nezlácaj ma. Čo tu, netlača na mňa? Ty sa na mňa nesácaj. Čo sa tu tlačíš do mňa? Preberte sa. Mafiánske svine normálne dali amnestiu Gašparovi. Normálne bez hanby. Gašpar si založí zločineckú skupinu, je z toho obžalovaný, je na súde. Oni mu normálne bez hanby schvália amnestiu a tvária sa, že všetko je v poriadku. Však, dočkaj. Prečo by som to vypínal? Prečo by som to vypínal? Au! Au! Čo ty? Tu dole ma nechce! Au! Čo robíš, Hento? Tak čo ma držíš, kurva? Čo ma držíš? Čo ma držíš? Čo ma držíš? Čo ma škrčíš? Čo ma škrčíš? Čo ma škrčíš? Čo ma škrčíš? On to hodil. On to hodil, ty kobu, dobre? Čo ma škrčíš? On to hodil do mňa, čo ty si taká múdra, jak rádio? On to hodil do mňa. A prečo by som mu dával dole? Prečo by som mu dával dole? Kudera. Áno, aj tento hlasoval. Starosta, vykrmený. Duško Galis hlasoval, áno. Táto hlasovala. Tento kšeftár. Komu hovoríš idiot, ty krava? Komu hovoríš, čo ma tu biješ? Čo do mňa búchaš, ty krava? On
Ona do mňa buchla. Ona do mňa buchla. Ona do mňa buchla, ty debil. My sme nič neurobili. Toto je ten šeftár. Toto sú všetci. Výkvet. Super. Viesť iba predsedajúci, ktorí nie sú pod vplyvom alkoholu. Pretože nikto na Slovensku si nemôže dovoliť prísť do roboty opitý a myslím, že by to malo platiť aj na najvyšších ústavných činiteľov a predsedajúcich tejto schôdze. Ďakujem. Dušan, si normálny Dušan. Napadol si človeka.